Ďakujem. Takže, neviem, ako dlho toto entré ešte. Takže, dobrý deň. Vždy mal som tu čest prednášať v Banskej Bystrici, kde bola prvýkrát ako táto úvodná znielka. Tak som veľmi rád, že je pokus začínať naše prednášky takou vtipnejšou formou. Takže dobrý deň, moje meno je Andrej Kiska a som veľmi rád, že som medzi vami. Môj príbeh niekde začínal tu v tomto gymnáziu. Keď som skončil Gimpel, nevedel som presne čo a ako, pretože som bol dobrý v matematike a fyzike, tak som uvažoval, na akú vysokú školu ísť. Nevedel som si, skutočne som si nevedel, akú školu vysokú si vybrať. Tak som išiel na elektrotechnickú fakultu v Bratislave. Viete, jednou vecou je, čo vás učia v škole, aké manažerské vlastnosti, čo máte používať pri riadení, čo možno vás naučia. Jedno je ale najťažšie, je to, neviem, čo sa vám z toho si podarí si zapamätať, ja vám to potom pokúsim sa ešte tak trošku zhrnúť. Najdôležitejšie, čím v živote, keď sa naučíte tie rôzne vedomosti, tak potom k tomu príde ku vedomostiam, musíte byť vy ako človek a vaše ľudské hodnoty. Ja hovorím, že neviem, ako to funguje tu, ale nás na vysokej škole nikdy nič neučili o veciach, ako je odpúšťanie, empatia, súcit, láska. To nás vôbec, ale nikto nikdy neučil. Je to zaujímavé, že to poviem v oblasti, keď hovoríme o biznise a tak ďalej, ale keď v biznise sa budete niektorými takýmito vecami riadiť, sú nesmierne dôležité práve kvôli tomu, aby ste sa v tom biznise stali úspešnými. Aby ste sa dokázali obklopiť správnymi ľuďmi a aby ste dokázali si vybudovať dobré vzťahy v biznise. Prvá, taká tá poučka, ktorej je pravda, že asi ťažko uveríte, pretože ich zatiaľ nemáte, ale peniaze nenaplnia zmysel života. Ako sa povie, hladný si tomu neverí, tak? Mám najväčší model Mercedesa AS, najdrahší, aký existuje. Som majiteľom súkromného lietadla. Môj majetok je x stoviek miliónov korún. Stretávam sa s ľuďmi, ktorí majú toľko peňazí a aj podstatne viacej ako ja. A ja vám môžem povedať, že medzi mnohými týmito ľuďmi šťastie vôbec nie je. Tam neexistuje radosť, úsmev, pohoda. Viete, taký ten pocit toho, že ja si myslím, že my všetci chceme byť šťastní. Chceme sa cítiť dobre, chceme mať pocit vnútornej pohody, chceme sa usmievať na svet, chceme, aby nás ľudia mali radi, chceme my mať radi ľudí. A toto všetko vieme a napriek tomu dávame veľmi silne kladieme dôraz na to, koľko máme, ako vyzeráme, čo vlastníme. A to nás paradoxne nikdy nenaplní šťastím. Viete, je tak smutno trošku, lebo viete, keď čítame teraz noviny a tu taká celebrita, hej, a viete, že mnohokrát tam vidíme tam čítam, ako sú rôzne celebrity a všetko, čo z toho vidím, čo sa tam ukazuje, ja sám viem, ako to je, že tí ľudia nie sú šťastní. Viete, a to je možno, hádam, jediná vec, ktorú by som chcel, aby ste si z celej tejto mojej dnešnej prednášky zapamätali, že tie najdôležitejšie veci, ktoré v živote budete mať, ktoré si budete najviac vážiť, sa nedajú za peniaze kúpiť. Je dobré peniaze mať. Potešia, môžete chodiť, ale to, či budete šťastní, nemá s peniazmi skoro nič spoločné. To nehovorím, že teraz máte odísť zo školy a ísť si tam tak, kde pod strom postaviť nejaký stán a jesť bylinky, ktoré okolo vás vyrastú. Jasné, že chcete vyštudovať, len musíte pochopiť to, že keď nebudete mať najlepšie platený flek, keď nebudete ten najúspešnejší, nie že sa nemáte snažiť, len vás to nemá prečo spraviť nešťastnými. Verte mi, to, keď budete raz bohatý ako bohatý, to je od šťastia ešte na hony vzdialené. To je na hony vzdialené.
Viete, ľudia, s ktorými ja som, viete, to je tak, keď teraz ste študenti, teraz máte nejakú predstavu, keď skončím školu, tak by som chcel možno podnikať, možno chcel som mať dobrú prácu. Potom, keby bolo dobre, tak by sme chceli mať taký vlastný pekný bytík a jedno auto. A teraz to si tak postavíte ako cieľ. A teraz ten cieľ si postavíte a poviem si, tak keď toto dosiahnem, to bude super. A teraz za 5 rokov tam prídete, už máte aj muža, už máte aj deti, aj to auto máte, aj byt máte, no ale aj ja by som chcel auto a ten byt nemáme malý a na dovolenku prečo chodíme len do Chorvátska, do Talianska, prečo nejdeme ďalej? Ak zase aj ideme a už máte ďalších 5 rokov za sebou, už máte druhé auto, už bývate v dome, možno si už staviate aj chatu, na dovolenku už nechodíte do Chorvátska, do Talianska, ale už chodíte, čo je také pekné. Čo? No Maledivy až ďalších 5 rokov. Tam je to sakrple drahé. Ale chodíte na lyžovačku, už nechodíte do Jasnej, ale chodíte na lyžovačku do Talianska a tak ďalej. Dobre? A zase, takže to už máte a zase si poviete, no ale počúvaj, to nie je, že my chodíme do Talianska, do Rakúska lyžovať, ale susedia z vrtuľníka ich spustili na ľadovec v Kanade. Z vrtuľníka. No. A Maledivy to už ako bežná vec. To znamená, že my máme tú tendenciu, viete, my sme ako taký futbalista, ktorý chce dať gól. Viete, teraz tam je bránka, kopnete, prídete ďalej, vieš čo, ja si tú bránku posuniem ďalej. Tak si posuniete ďalej, zase kopnete a stále si posúvate ten svoj cieľ ďalej. Stále si hovoríte, keď raz tam budem a toto budem mať, tak ja budem šťastný človek. A teraz ste tam, ale tam tí majú viacej, toto. Ideme ďalej. A stále si posúvame a stále, keď si takto ľudia posúvajú cieľ, tak sa naháňajú a kedy príde to šťastie? Kedy sa to stane, kedy budem ten spokojný, o čom som stále sníval? Viete, vždy bude od nás niekto, kto bude krajší, bohatší, bude mať viac vlasov, bude chudší, vždy bude niekto. Aj odo mňa sú ľudia, ktorí majú 1000-násobne viac majetku, ako mám ja. A poznám ľudí, ktorí majú toľko majetku ako ja a sú z toho nešťastní. A stále ich to hnať ďalej. A prídete s nimi a vieš čo, tuto, boom, a kríza, bang, down, boom. Bože, však vydýchni. Kľud, vieš čo všetko ty máš, čo všetko by ostatní. A to je to, čo jediné si zapamätajte, prosím, z tejto mojej prednášky. Na všetko si potom v tej hlave vymažte. Ale to, čo vás urobí v živote šťastným, nebudú peniaze. Nebudú peniaze. A ja vás poprosím len o jedno, čím ďalej budete úspešnejší, tým viacej vyskúšajte uvažovať o tom, ako to tomu životu môžete vrátiť, ako môžete tým, ktorí toľko šťastia ako vy, a ja vám hovorím skutočne, to, že tu sedíte, je ako, že to vám milióny by vám závidelo. Už len to, že budete šťastní a úspešní, aby ste to vyskúšali nachádzať spôsob, ako to môžete tomu vracať, aby ste mysleli aj na druhých. A ono sa vám to určite v dobrom vráti. To je všetko. Ďakujem za vašu pozornosť.